Svätý Peter Julian Eymart povedal: keď si Boh želá pozdvihnúť dušu do vyšších výšin, spojí ju so svätým Jozefom, tým, že jej dá silnú lásku k dobrému svetcovi. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Amen. Litánie k svätému. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Otec na nebesiach Bože, Zmiluj sa nad nami. Syn vykupiteľ sveta Bože, Zmiluj sa nad nami. Duch Svätý Bože, Zmiluj sa nad nami. Svätá Trojica jeden Boh, Zmiluj sa nad nami. Svätá Mária, Oroduj za nás. Svätý Jozef, Oroduj za nás. preslávny potomok Dávidov, Oroduj za nás. svetlo patriarchov, Oroduj za nás. ženich Božej rodičky, Oroduj za nás. šľachetný strážca Panny, Oroduj za nás. pestún Božieho Syna, Oroduj za nás. starostlivý ochranca Kristov, Oroduj za nás. hlava slávnej rodiny, Oroduj za nás. Jozef najspravodlivejší, Oroduj za nás. Jozef najčistejší, Oroduj za nás. Jozef najmúdrejší, Oroduj za nás. Jozef najmocnejší, Oroduj za nás. Jozef najposlušnejší, Oroduj za nás. Jozef najvernejší, Oroduj za nás. zrkadlo trpezlivosti, Oroduj za nás. milovník chudoby, Oroduj za nás. príklad robotníkov, Oroduj za nás. ozdoba domáceho života, Oroduj za nás. ochranca panien, Oroduj za nás. opora rodín, Oroduj za nás. útecha ubiedených, Oroduj za nás. nádej chorých, Oroduj za nás. patron umierajúcich, Oroduj za nás. postrach zlých duchov, Oroduj za nás. ochranca Svätej Cirkvi, Oroduj za nás. baránok Boží, ty snímaš hriechy sveta, Sľutuj sa nad nami, Pane. baránok Boží, ty snímaš hriechy sveta, Vyslíš nás, Pane. baránok Boží, ty snímaš hriechy sveta, Zmiluj sa nad nami. ustanovil ho za pána svojho domu, A za správcu všetkého svojho majetku. modlíme sa. Všemohúci Bože, vo svojej prozreteľnosti si vyvolil svätého Jozefa za ženícha pre blahoslavenej Panny Márie. S dôverou ho uctievame tu na zemi ako svojho ochrancu a prosíme ťa, aby bol našim mocným orodovníkom v nebi skrze Krista nášho Pána. Amen. Pane, nech nám pomôžu zásluhy ženícha Tvojej najsvätejšej rodičky. A čo by sme sami nemohli dosiahnuť, daj nám milostivo na jeho orodovanie. Lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Amen. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Amen. Tak vítam vás v 16. dni tejto pobožnosti, tejto prípravy na zasvetenie sa svätému Jozefovi podľa kníh Fadra Donalda Calveya. Včera sme si niečo povedali o hlave slávnej rodiny, o svätom Jozefovi, že Boh určil, aby on bol hlavou svätej rodiny a že v ňom majú všetci, taký model alebo taký vzor, a ako byť hlavou svojich rodín a ako prinášať, ako im dal Boh také tie svoje dary, bedlivosť, starostlivosť, aby to prinášali do svojich rodín, aby ju ochraňovali. A v tej druhej časti sme si porozprávali o dome, v ktorom žila svätá rodina v Nazarete a kde ten Boh v súčasnosti sa nachádza v Taliansku, v Lorete,
keď sa skončí pandémia, dúfam, že sa tak nám možno, že aj všetkým niekedy individuálne alebo spoločne nejako podarí navštíviť tento dom a vlastne byť v tých stenách, v ktorých sa udeli takéto veľké veci. Ale dôležitejšie ešte ako to navštíviť ten dom, je to, aby naše domy boli tými domami, kde prebýva Boh. A toto je také veľké pozvanie, že Boh chce bývať v našich domov, tak si ho pozvíme a dajme mu tam miesto a priestor. A dnešná téma je ďalšia invokácia. Jozef najspravodlivejší, oroduj za nás, takže budeme hovoriť o spravodlivosti. Každý asi môže mať takú svoju definíciu spravodlivosti, ale my sa pozrieme na to, čo to znamená z takého teologického, z takého náboženského pohľadu. A že teda spravodlivosť znamená dať Bohu to, čo mu patrí v tom teologickom. A v tej druhej časti budú také... Tiež sme sa tak veľa naučili, myslím si, že s dievčatami o tom, pretože určite mnohí z vás sme si mysleli, že svätý Jozef, keď chcel prepustiť svoju manželku, že ju chcel ako keď sa s ňou rozviesť, že mal také podozrenie. A dnes si to všetko vyvrátime, bol to svätý muž a v tej svojej Božej spravodlivosti, že chcel dať Bohu, čo je Božie, tak mu chcel dať úplne, že ustúpiť Bohu, aby Mária bola celá Božia. Ale už si o tom porozprávame teraz tak viac s dievčatami. Tak ja začnem takým citátom od svätého Josemariu Escriva, ktorý píše, že svätý Jozef bol úplne taký obyčajný muž, ale Boh sa na neho veľmi spoliehal, že bude robiť veľké veci. A on naozaj robil presne to, čo Boh od neho chcel a v každej situácii svojho života. A preto písmo sväté oslovuje svätého Jozefa ako spravodlivý muž. A v hebrejštine slovo spravodlivý muž znamená dokonalý a verný Boží služobník. Dobrý a verný sluha, to poznáme aj inak z Matúša. Pamätáš si to, ako Pán Ježiš povedal, že správne dobrý a verný sluha, bol si verný nad málom, ustanovím ťa nad mnohým. Vojdi do radosti svojho Pána. Tam sa používa presne tento výraz, dobrý a verný sluha. A to v tom našom by sa preložilo ako spravodlivý muž. Mm-hmm. Teda je to niekto, kto plní Božiu vôľu, ale zároveň aj váži si, alebo tak dobre správa k svojim blížnym. Teda žije Božie prikázania voči blížnemu. A teda je otázka na nás, že ako sme na to my, že či sme spravodliví, ako milujeme Boha a dodržiavame jeho prikázania. No a svätý Jozef rozhojní v nás cnosť spravodlivosti. Teológovia definujú spravodlivosť ako, alebo cnosť spravodlivosti ako danie druhému, čo mu patrí. Že napríklad náš vzťah k Bohu, čo patrí Bohu? Bohu patrí chvála a vďaka za to, že existujeme a vďaka za jeho dobrotu, že nás drží pri živote, vlastne dáva vychádzať slnku a hviezdam a dáš padať na zem. Takže proste jemu patrí vďaka a chvála a my, ako ju môžeme prejaviť, je najmä na svätej omši, keď sa zúčastňujeme na svätej omši a vlastne podľa katolíckej cirkvi máme povinnosť raz do týždňa alebo potom tiež v prikázané sviatky. V nedeľu je tá, že raz do týždňa sa myslí v nedeľu, jasne. Hej, v nedeľu, raz do týždňa. V nedeľu. A keď toto nerobíme, tak v podstate... V nedeľu a vo sviatky. Hej. Tak neplníme, nie sme spravodliví voči Bohu, lebo mu nedávame to, čo mu patrí. Mm-hmm. Napríklad svätý Jozef, on ako Žid, oni boli povinní 3-krát do roka chodiť do Jeruzalema a on teda z Nazaretu do Jeruzalema to mal celkom riadny kus, ale my to máme teraz o mnoho jednoduchšie, že určite každý z nás má nejaký katolický kostol blízko seba, takže to nie je problém fakt, že
v nedeľu na 1 hodinu venovať Bohu a poďakovať mu a chváliť ho za všetko, čo nám dáva. No teraz sme v dobe pandémie, tak tí, ktorí môžeme tu v Anglicku, môžeme, tak možno, že sa snažíme chodiť aj tak častejšie na tú svätú omšu. Ja sa, akože, a viem o mnohých, že sa snažia chodiť každý deň a prinášať tam aj tých, ktorí tam nie sú. Mne sa páčil taký obrázok, ako dal jeden kňaz, že mal prázdny kostol kvôli reštrikciám, ale dal si tam fotky svojich farníkov, ktorí mu ich poslali a ich posadil na tej stoličke. Určite ste mnohí videli také fotky. Ale je to presne to, že on obetováva omšu za svojich veriacich a teda aj keď tam fyzicky nie sú, oni tam sa môžu tak zjednotiť. A tí, ktorí nemôžu ísť na svätú omšu, či už že sú chorí, alebo majú nejaké obmedzenia, alebo že kostoly sú pozatvárané, tak sa môžu zúčastniť na svätej omši. A ja znova opakujem, že omša sa nepozerá, alebo iba nepočúva. Ak ste už na jednej teda boli, tak tú druhú po privarenia, tak možno, že akože asi aj áno, ale omša sa oslavuje. My vstupujeme pri omši, sa stretáva nebo so zemou a teda aj na tej online omši, keď ju pozeráme, tak je dobre si tak zapaliť sviečku a robiť to, čo by sme robili, keď sme boli v kostoli. Kľačať, keď sa kľačí, vstávať, keď sa vstáva a hovoriť, odpovedať, počúvať, a byť naozaj účastný toho a prijať. My môžeme prijímať duchovne, cez neho dostávať to požehnanie. A to je presne takéto stretnutie s Bohom, byť na svätej omši a to je to centrum, alebo to najdôležitejšie, prečo my na svätú omšu ideme. Ale toto nemáme, takéto správanie nemáme nejak tak žiť len voči Bohu, ale aj potrebujeme, keď už niekedy tak prosíme svätých o pomoc, tak aj im patrí taká vďaka. A samozrejme aj voči našim blížnym a príbuzným. A aj vo Svätom písme sa hovorí, že taká tá zlatá pravda, že rob druhým tak, ako ty chceš, aby oni robili tebe. A svätý Jozef sa správal spravodlivo a láskavo voči všetkým. Takže to je taký náš príklad, môžeme si zobrať z neho. No ja tu ešte poviem taký citátik od svätého Maximusa z Turína. On tak rozoberá, alebo sa pýta, že chcete vedieť, že prečo bol Jozef nazývaný spravodlivý, pretože vlastnil, alebo mal perfektne všetky cnosti. Čiže spravodlivosť to je taká perfektnosť vo všetkých cnostiach. A ja tu také ešte pridám, také najvyššie, čo v tejto knihe nie, ale tá spravodlivosť v tom židovstve, to je to takéto najviac. My máme v katolíckej cirkvi svätých a oni si povedia, že niekto bol spravodlivý, a teda ten dobrý a verný sluha. A napríklad v Izraeli, v Jeruzaleme, inak nedaleko tej Karim, kde vlastne pána Mária navštívala svätú Alžbetu, kde bývali Alžbeta a Zachariáš. A tak nedaleko odtiaľ je také múzeum Yad Vashem sa volá. Je to múzeum holokaustu. Ak sa niekedy dostanete do Jeruzalema, určite vám akože odporúčam si to tam ísť pozrieť. A majú tam aj takúže záhradu, že spravodlivých a to sú tí ľudia, ktorí nejakým spôsobom aj, že v tom ich židovstve spravili, ale toto konkrétne v tom holokaustskom múzeu, tak to sú tí, ktorí nejakým spôsobom zachránili alebo nejakým spôsobom prispeli k záchrane židovského národa alebo nejakého žida. A majú tam také, že posadené svoje stromy. A sú tam aj mnohí ľudia, ktorí neboli židia, ale pomohli židom. A ja poznám takú rodinu, vlastne cez nich som mala možno trošku zo židovstva poznať viac. A ten detko, vlastne už pradetko tej rodiny, tak on je jeden z tých židov, ktorí boli zachránení. A že sa ich jedna rodina tak skryla a jeho mamu a teda týmto sa zachránil. A taká pikoška, že on sa ma tak pýtal, hovorí, že
to je také zaujímavé, že oni, keď ma tá rodina skrývala, tak ten pán, ten farmár ma volal, že Jožko, mne to príde doteraz také smiešné, že v podstate ma volal, že Ježiš, lebo mi to hovoril po anglicky. On si myslel, že Jožko znamená Jesus, akože Ješua, že Ježiš. A som povedala, no, Jožko znamená Jozef, on ťa nevolal Ježiš, on ťa volal Jozef. Tak som ho tak opravila. Po skoro 70 rokoch sa dozvedel, že sa nevolal Ježiš v tej rodine, ale ktorý ho tak ten farmár mal tak veľa detí, tak tvrdil, že aj tento jeho a tak toho zachránil. A tá rodina teraz má mnoho detí, mnoho vnúčat, mnoho právnúčat, že niekedy naozaj, keď zachránime jeden život, tak zachránime celú generáciu niečoho. A táto rodina prešla celým tým procesom. A vlastne vtedy, ja keď som tam bola, ešte tam nebolo, ale už mi tak dali vedieť 2 alebo 3 roky dozadu, že aj ten farmár, ktorý ich zachránil, tak už aj on tam má ten strom v tom Yad Vashem a oni boli na také tej ceremonii, poslali vtedy aj také fotky, že to je taká veľká vec. Tak byť spravodlivý v podstate v tom židovstve znamená, že to, čo je v našom, byť svätý. No a druhá časť dnešného dňa sa volá Spravodlivý a zbožný muž. Začína sa citátom od svätého Františka Saleského, ktorý vlastne vysvetľuje, že čo znamená byť spravodlivý, že je to byť perfektne alebo úplne zjednotený s Božou vôľou a vždy sa jej prispôsobovať bez ohľadu na to, že aké udalosti sa nám stávajú alebo čo sa nám deje v živote, či je to už niečo pozitívne alebo niečo také zlé, ale vždy byť zjednotený s tou Božou alebo konať Božiu vôľu. A že toto svätý Jozef robil bez pochyby. A to ma tak inak napadá a také, akože prečo ja vždycky, ale ja neviem čítať text alebo prechádzať textom bez toho, aby som sa ním nezamýšľala. To, čo všetci vidia, ja nevidím a to, čo iní nevidia, tak ja niekedy vidím tak medzi riadkami niečo. Ale tu ma tak napadá, že viacerí ste sa ma pýtali, že ako poznať Božiu voľu alebo ako počuť Boží hlas. Tak modlitbe, akože ja to neviem, ja to možno také zo svojej skúsenosti, že a jasné, že človek sa to stále učí a stále do toho viac vstupuje. Ale keď sa pozriem na také tie situácie, kde som ja tak rozlišila, že ak Boh na mňa rozpráva, tak to bolo takmer vždycky v modlitbe, alebo to súviselo nejakým spôsobom s modlitbou, ale takouto modlitbou srdca, že úplne, že z hĺbky srdca. A takže keď si dávame čas pre Boha, na rozhovor s ním, aby sa naše srdce stretlo s jeho srdcom, tak vtedy mu dávame priestor, aby mohol prehovárať do nášho srdca. Aj v Biblii sa píše, že Pane, daj, aby sme počúvali tvoj hlas, ale tam sa ešte tak pridáva a nezatvrdzovali si srdcia. Tak ak také tie prekážky pre nás, keď nepočujeme Boží hlas, môže byť, že máme nejaké neodpustenie alebo nejaké zatvrdené srdce voči niečomu. Či sa aj hovorí, že blážení čistého srdca, lebo oni uvidia Boha. A to mi tak dáva zmysel, lebo čisté srdce, len čisté srdce dokáže milovať. Hej, a ak máme niečo nečisté v ňom, tak to nedokáže milovať. A môže byť tak čiastočne čisté, tak len do takej miery môžeme milovať a vidieť Boha, do akej miery máme čisté srdce, že snažme sa o to, aby sme mali čisté srdce. A na stredkách, som to už veľakrát spomínala, že v tom našom srdci, že to je ako s tým podobenstvom, ktoré povedal Pán Ježiš, že ako išiel rozsievač a sadil a niektoré tie zrná padli na cestu, to je to takéto udúpané, to sú také tie ťažkosti v našom živote, čo máme takéto každodenné, že už na to ani nemáme chuť, ale Boh aj tam posadí svoje slovo, svoje zrno. Alebo trnie, že on sadí aj do trnia, on je štedrý. Aj tam, kde máme my starosti, on aj tam zasadí svoje slovo. Alebo na skalu, že tam, kde sme povrchní. Ale najlepšie sa príjme to jeho slovo, to semeno, to, čo on k nám prihovára v úrodnej pôde. Tak sa tak starajme o to úrodnej pôde nášho srdca, ktorá je taká zúrodnená, živená Božím slovom. To sa tak starajme, aby sme nemali také udúpané srdce každodenným životom, aby sme vytrhávali tie trnie starosti a aby sme tak naozaj zúrodňovali to, trávili s Bohom čas v modlitbe, prinášali mu to, čo máme v živote
A potom neexistuje, že Boh nebudeme ho počuť. A keď mu toto tak budeme dávať, on miluje, keď mu dávame tie naše veci, náš život, a keď nám môže prehovárať. No a to nie je výnimočné, že iba na niektorých ľudí Boh rozpráva, on hovorí k všetkým, ale nie všetci ho počujú. A je dôležité napríklad si robiť, takže modlitba je to jedno. Druhé ma tak napadá, že spýtovanie svedomia je veľmi dôležité, akože čím tak častejšie. A čítať Sväté písmo každý deň. Pápež František hovorí, stráv aspoň 5 minút s písmom, hej, alebo si čítajte liturgické čítania, alebo si zoberte Bibliu tak postupne, ale aj tak s vysvetleniami a kúsok po kúsku. Ten každodenný život, keď každý deň prinášame Bohu, tak Boh bude môcť nás prehovárať. Lebo ako môžeme očakávať, že Boh nás bude rozprávať? A to tiež vidím tak často na internete, sa mi to páči, že ako môžeš očakávať, že Boh na teba bude rozprávať, keď tvoja Biblia je zatvorená. Tak toľko, hej, k tej Božej vôli, že aby sme vedeli, že, lebo samozrejme z tohto tu, že svätý Jozef poznával Božiu vôľu a počúval ju, tak aj my na to, aby sme mohli počúvať Boha, potrebujeme poznať jeho vôľu a potrebujeme ho poznať. A to spoznáme len keď si budeme čítať to jeho slovo, keď ho budeme počúvať, keď budeme pracovať v našom srdci. A už môžeme akože ďalej, sorry za túto vsúku, ale mnohí ste mi písali s tým, tak ma tu teraz napadlo, že možno tuto sa to hodí. Že ako počuť Boží hlas a poznávať Božiu vôľu. Dnes nás cirkev učí, že svätý Jozef je po Márii najsvätejší zo všetkých svätých a že je najspravodlivejší. A čo vlastne svätý Jozef robil? A to je jednoduchá odpoveď. Miloval. Takže to bolo všetko, čo robil. A stačilo to na to, aby bol teraz takto oslávený. A najviac zo všetkých miloval Boha. On absolútne nemal žiadne obmedzenia, keď išlo o lásku k Bohu. A to bolo to, v čom on vynikal tu na zemi. A preto to je aj teraz taký milovaný. Cirkev vždy vedela, že Jozef bol svätý a spravodlivý muž, ale aký to malo vlastne taký hĺbší význam, alebo hĺbší teologický význam, tak to tak celkom nerozumela cirkev. Až teraz sa tak vlastne počas tých storočí sa vznikla alebo sa rozvinula teológia o svätom Jozefovi, ktorá nám vlastne ukazuje jeho veľkosť a svätosť. Dnes nazývame Jozefa ako najspravodlivejšieho, ako ochrancu rodiny, ozdobu domáceho života, patrona katolíckej cirkvi, postrach démonov a všetky tieto prívlastky, ktoré vlastne mu dávame, sú preto, že má toto špeciálne postavenie, že je najviac svätá ľudská bytosť po Panne Márii. Takže teraz si tak prejdeme takú stať o svätom Jozefovi, že ako sa zachoval, keď zistil, že Panna Mária je tehotná. Lebo tá nám ukáže, že vlastne na základe čoho cirkev vyvinula túto teológiu o Jozefovi, tak akože trochu tak pozmenila tú optiku, že ako svätého Jozefa vidí. Takže je to stať z Matúša 1:18-24 a vlastne opisuje sa tu, ako sa Jozef zachoval, keď sa dozvedel, že Mária je tehotná, a aj v tejto časti presne sa Jozef nazýva ako spravodlivý muž. Môžem ja prečítať teraz. S narodením Ježiša Krista to bolo takto. Jeho matka Mária bola zasnúbená s Jozefom. Ale skôr, ako by boli začali spolu bývať, ukázalo sa, že počala z Ducha Svätého. Jozef, jej manžel, bol človek spravodlivý a nechcel ju vystaviť potupe, preto zamýšľal potajomky prepustiť.
Ako o tom uvažoval, zjavil sa mu vo sne Pánov anjel a povedal: Jozef, syn Dávidov, neboj sa prijať Máriu, svoju manželku, lebo to, čo sa v nej počalo, je z Ducha Svätého. Porodí syna a dáš mu meno Ježiš, lebo on vyslobodí svoj ľud z hriechov. To všetko sa stalo, aby sa splnilo, čo Pán povedal ústami proroka. Hľa, panna počne a porodí syna a dajú mu meno Emanuel, čo v preklade znamená Boh s nami. Keď sa Jozef prebudil, urobil, ako mu prikázal Pánov anjel a prijal svoju manželku. Od začiatku cirkvi v 1. storočí boli 3 teórie o tom, ako sa svätý Jozef zachoval, keď sa dozvedel o tehotenstve Panny Márie. A všetky 3 boli tak nejak dodržiavané rôznymi svätými a učiteľmi cirkvi. A všetky pochádzajú z tej prvotnej cirkvi. Že tá prvá sa nazýva teória podozrenia. A v nej sa hovorí, že svätý Jozef podozrieval Pannu Máriu z nevery a preto sa rozhodol ju opustiť. A v židovskej tradícii v tej dobe bolo také, že ak muž sa rozhodne rozviesť pre neveru, je povinný ju ukameňovať. Ale svätý Jozef bol spravodlivý a nechcel Máriu ukameňovať a nechcel ju akože, aby bola tak zahanbená pred svetom. No chcel ju tak potajomky opustiť. Táto teória ale pochádza z už spomínaných apokalyptických spisov, ktoré nie sú schválené oficiálne cirkvou. Ale aj akože tiež pochádza od mnohých otcov cirkvi. Niekoľko otcov, učiteľov cirkvi, také tomu to verilo. Mm-hmm. No a druhá teória je teória, ja som to preložila, že omráčenia, ľudská potom hovorila, že pochybnosti. To stupefaction znamená hlúposť, hej, ale tu nie je teória hlúposti, ale ako keby také nevedomosti, hej. No, ale je to aj výraz, že omámenie. Ja som to tiež videla také, že omámenie. Ja som to nazvala teória šoku. No. Šoku, aha. Ide o to, že svätý Jozef, keď zistil, že Panna Mária je tehotná, tak ostal úplne taký zmetený, neistý, nevedel, že čo sa robí, ale nemal pochybnosť o tom, že Mária je nevinná. On veril v jej nevinu, len nevedel, že proste čo sa deje, ako sa to stalo, proste bol úplne že zmetený. A v tejto svojej zmetenosti sa rozhodol, že čo urobím, tak že rozvediem sa s ňou, že ju opustí. A niektorí otcovia cirkvi sa prikláňajú k tejto teórii alebo k tomuto výkladu tejto pasáže z písma a ju tak propagujú. A volá sa tiež, je vlastne taká najznámejšia alebo najviac taká používaná, a volá sa tiež Jozefova pochybnosť. No a tretia teória sa nazýva teória úcty. A v nej, keď svätý Jozef zistí, že Mária je tehotná a o tom teda nepochybuje, že je nevinná alebo že je úplne že čistá, naopak má pochybnosti o tom, že či je on hodný a schopný postarať sa o ňu a o dieťa, ktoré sa v nej počalo. A ako spravodlivý muž vie, že Panna Mária patrí celá Bohu. A on nechce prekaziť taký ten plán, ktorý Boh tam má s ňou. A tak sa rozhodne zanechať Pannu Máriu potajomky zo spravodlivosti k Bohu a z úcty k Panne Márii. A toto je tá najpopulárnejšia teória, v ktorej mnoho učiteľov cirkvi verilo, mnohí svätí, mnohí teológovia, mnohí mystici vlastne sa sústreďujú, že toto bolo to, že nie ten rozvod ani tie pochybnosti, ale to, že to, prečo sa svätý Jozef rozhodol, že potajomky prepustí Pannu Máriu, bolo, že chcel dať priestor Bohu, z takej tej spravodlivosti, že dať Bohu, čo je Božie, a z úcty k Panne Márii, ktorej veril, že bola čistá a nevinná.
No a otázka je, že prečo vlastne cirkev dovolí 3 teórie, aby existovali na výklad takejto dôležitej pasáže z písma. A odpoveď je grécke slovíčko apolou, apoluo, ktoré, ako sa všetci učenci biblicky zhodnú, je veľmi ťažké preložiť, pretože má veľa významov a vždy ten význam závisí od kontextu, v ktorom sa to slovo použije. Takže napríklad môže to znamenať, že oddeliť sa, alebo niečo skryť, schovať, alebo sa vzdialiť od seba, alebo potom ten rozvod. A je zaujímavé teda, že väčšina tých ľudí, čo prekladali Nový zákon z gréčtiny do iných jazykov, sa rozhodla použiť ten význam toho slova ako rozvod. No dnes už má cirkev tak o mnoho lepšie je poznanie o svetosti svätého Jozefa a špeciálne o jeho všetkých cnostiach. Takže na základe toho, čo poznáme teraz, by bolo tak dobré prehodnotiť, ktorá tá interpretácia, alebo ako vlastne by sa to slovíčko malo interpretovať. No ale to slovo, ktoré nám tak vyplýva ako rozvod vo Svetom písme, to neznamená, že tí, ktorí ho tam použili, mali nejaké zlé úmysly. Alebo že by neverili v svetosť alebo spravodlivosť svätého Jozefa. Skôr to bolo takéto ešte nepoznanie jeho cnosti, aký on vlastne bol človek. Ale z kontextu sa dá vyčítať, vyrozumieť význam toho slova. Takže... No. Platí tu také, že koľko rečí vieš, toľkokrát si človekom, ale aj to, že aké je dôležité poznať kontext, keď niečo prekladáme. Toto je Evangelium tuším Matúšovej napísané v gréčtine, ale že oni tvrdia, že to musel napísať po grécky človek židovského pôvodu. A tak je škoda, že nemáme aj taký nejaký ten iný zdroj. Ale dôležité je vždy, keď niečo sa prekladá, je dôležité poznať aj ten kontext a aj tých ako keby ľudí alebo tie postavy, aby sa to mohlo čo najlepšie preložiť. A mňa, keď sme sa s dievčatami, keď sme sa predtým rozprávali, tak sme si tak povedali, že ono by sa to dalo prirovnať k tomu, ako sa hovorí, že diabol pozná Bibliu tiež. A každé slovo v nej možno, že oveľa lepšie ešte ako my všetci dokopy. Ale on nemá ten kontext. A že pre nás je dôležité, aby sme sa učili aj ten kontext, že v akom prostredí a kde a kto a ako. Ale to najdôležitejšie, čo môžeme pri čítaní písma, pri čítaní Biblie mať, je mať ozajstný vzťah s Bohom a Boh nám dá to svetlo do toho. A my keď poznáme ten kontext, poznáme tú Bibliu potom lepšie ako pozná diabol, hej, lebo ju poznáme v tom kontexte, poznáme vo vzťahu k Bohu. A toto isté je aj, keď prekladali tí prekladači, oni prekladali to slovo, ktoré má mnoho významov a preložili to tak, ako im to bolo také najbližší, hej, že ten slovo rozvod každý pozná. Ale keby to prekladali dnes, už s tým poznaním, s tou rozvinutou teológiou o Svetom Jozefovi, ktorú máme, tak určite by toto slovo nepoužili, keby sa si zohľadnili tie cnosti jeho a určite by to preložili nejako inak. Presne Donald Calloway to tak spomína, že táto stať Matthew 1, 18, 24, že často sa popisuje ako Jozefova pochybnosť a že o mnoho lepšie alebo vhodnejšie by tam na základe toho, čo už teraz o Jozefovi vieme, o všetkých tých jeho cnostiach a svetosti, bolo by o mnoho vhodnejšie to popísať alebo nazvať túto stať ako Jozefové zvestovanie. Prepáč, ja len vysvetlím, že on čo tu myslí, tak viete, ako keď máte Bibliu a máte tam tie
státe, tak niekedy máte taký, že podnádpis, hej, napríklad v tej mojej Biblii, ja tu mám na túto stať, že narodenie Ježiša Krista názov. Ale že vraj v niektorých prekladoch je tá Jozefová pochybnosť a Father Calloway, tak ako Anička povedala, navrhuje, aby táto stať sa nazvala Jozefovým zvestovaním, lebo toto je miesto, kde anjel zvestoval Jozefovi, že Panna Mária počala z Ducha Svätého a že to, čo sa počalo, nie je sväté. Hej, a že na základe vlastne toho, keby možno táto časť bola takto nazvaná, že nám to pomôže tak lepšie pochopiť, že aký Jozef, aký bol vlastne, ako miloval a ako si ctil a Máriu a aké mal... Inak, ak vám ušlo, ktorá stať to je, lebo ja viem, že zoparí vás takých typov, že ste si teraz otvorili svoje Biblie, že ako to máte nazvané vy, tak je to v Matúšovi 1, 18 až 24. Takže znamená to teda, že sa cirkev celých 2000 rokov mýlila v tomto dôležitom pohľade na Božie zjavenie? Nie, ona len prešla takým tým vývojom a dnes vieme o svetom Jozefovi ďaleko viac, ako sme vedeli pred pár stovkami rokov. Takže také tie presne, že možno je taký čas, ale tak ako Father Calloway tak nejak tak navrhol, že by bol čas na to, aby sa teraz toto tak prehodnotilo. Lebo on tam potom aj hovorí, nie, v tom texte, kde ty si tak zhruba teraz, že Panna Mária bola nevinná, aj neurobila nič zlé, tak ak by ju svätý Jozef ak by ju prepustil, tak to by vyznelo ako taký trest, hej, ale tak to by potom nebolo spravedlivé, tak potom by sme mu nemohli dať ten titul, že bol najspravodlivejší. A vlastne dnes cirkev vidí alebo si uvedomila, že výnimočnosť poslušnosti, spravodlivosti, zbožnosti a pokory svätého Jozefa. A toto poznanie nám vlastne umožňuje urobiť korekciu tej interpretácie a vlastne poznáme, že svätý Jozef mal nadprirodzenú vieru, a z ktorej vedel, že Mária počala z Ducha Svätého a on sa vlastne obával tohto takého celého tajomstva, že čo sa vlastne robí a preto on ju nechcel sa s ňou rozviesť, ale veril, že Mária celá patrí Bohu a že on ako pôvodca tohto tajomstva, ktoré sa deje v jej lone, tak sa o ňu aj postará a chcel sa tak vzdialiť od nej a od dieťaťa, kým by nedostal nejaké ďalšie zjavenie, že čo má ďalej robiť. A tu sú potom takí spomenutí vlastne... všetci také tie mená, ktorí sa týmto zaoberali a všetci toto potvrdzujú, tak tie mená asi tak preskočme, lebo oni sa tam tak celkom tak opakujú, aby sme to dokladne hovorili to isté. Ale tam potom, Ľudská, nie, ty si chcela o tom Ignác de la Potier, že on tak navrhol, že aký by mal byť ten preklad. Skúsiš to dať? Že... Áno, skúsim. On sa teda prikláňal k tej teórii úcty a on teda napísal tú časť písma, ako si to on tak nejak tak vysvetlil, že by to asi malo byť. Takže vám to prečítam. Čo sa týka Ježiša, Mesiáša, začalo sa to takto. Jeho matka Mária bola zasnúbená s Jozefom. Ale skôr, ako začali spolu žiť, zistila, že nosí v lone dieťa, ktoré počala z Ducha Svätého. Ale Jozef, jej manžel, ktorý bol spravodlivý muž a ktorý nechcel odhaliť jej tajomstvo, rozhodol sa, že ju potajomky opustí. Ale ako to plánoval, zjavil sa mu vo sne anjel Pána a povedal mu:
Jozef, syn Dávida, neboj sa prijať Máriu za svoju manželku a do svojho domu. Pretože to, čo sa v nej počalo, je určite z Ducha Svätého a ona porodí syna a ty mu dáš meno Ježiš. Pretože on je ten, kto vyslobodí ľudí ich hriechov. Toto všetko sa stalo, aby to, čo bolo povedané Pánom slovami prorokov, bolo naplnené. Hľa Panna počne a porodí syna a dajú mu meno Emanuel, čo v preklade znamená Boh s nami. Keď sa Jozef prebudil zo spánku, stalo sa, ako povedal anjel Pána, a zobral si svoju manželku do svojho domu. A tento preklad poukazuje na nadprirodzené cnosti svätého Jozefa a takú znešenejšiu interpretáciu tejto pasáže z Evanjelia. Hej, a možno tu tak Father Calvey navrhuje, že už tak nevieme zmeniť minulosť, ale že takáto nová interpretácia možno by mohla byť dať nám taký nový smer do budúcnosti, že aby sme si tak fakt, že poznali svätého Jozefa, jeho veľkosť a svetosť, že aký skutočne bol, jeho zjednotenie s Božou vôľou a spravodlivosť a zbožnosť a všetky jeho super cnosti. A tak svätý Jozef určite by neurobil niečo, čo Boh neznáša, pretože skutočne on mu dával všetko. A Malachiášovi nám hovorí, že neznášam rozvod, hovorí Pán, Boh Izraela. A ak niekto prepúšťa z nenávisti, hovorí Pán Boh Izraela, pokrýva si násilníctvom rúcho, hovorí Pán zástupov. Chráňte si teda ducha a nespreneverujte sa. Takže človek tak verný Bohu by určite neurobil niečo, čo sa Bohu nepáči. On vždy sa každý okolnosti plnil Božiu vôľu. Calvey tu potom tak trošku tak odbočuje, odvetvičkuje sa a rozberá tu, že keď toto čítajú ľudia, ktorí sú rozvedení, že aby teraz nepanikárčili, že Boh neznáša rozvod, ale že tým, že sú rozvedení, že nech si nemyslia, že Boh neznáša ich, že Boh neznáša rozvod, nie ich. A vlastne v katolíckej cirkvi, keď je niekto v posvätnom manželstve, čiže keď mal sobáš v kostole, tak takéto manželstvá sa nedajú rozviesť. Cirkev, čo niekedy robí, môže vyhlásiť nulitu manželstva, vtedy keď to manželstvo nebolo uzatvorené platne, čiže niektorá z podmienok tam nebola dodržaná, že napríklad nebolo v slobodnej vôli, alebo že sa nepoznali všetky skutočnosti, keď sa uzatváralo manželstvo. Proste tam sú také podmienky, pri ktorých môže byť nulita vyhlásená. Takže rozviesť sa dajú len manželstvá, ktoré boli tie civilné sobáše, ale katolícke manželstvá sa nedajú, tie sa dajú iba teda sa dá získať nulita za určitých podmienok, alebo môže sa, keď napríklad manželi sa môžu žiť oddelene, ale oni sú stále zosobášení, len vlastne žijú oddelene. Nie? Či... Takže odluka. Neviem, nie som si istá teraz. Ale proste, že žijú oddelene. Ale to znamená, že nemajú žiadnych iných partnerov. Akože sú stále ženatí, vydatí manželia, ale žijú oddelene. Takže to len taká vsúka tam, že ohľadne rozvodov. Ja sa vrátim späť k svätému Jozefovi. A také, že ten plán, ktorý s ním Boh mal, bolo, že on mal byť Abrahámom nového zákona. Ale na to, aby ním bol, tak musel prejsť takým testom. A bol to test cnosti a spolupráce svätého Jozefa s Bohom. A svätý Jozef naozaj týmto testom prešiel úplne nádherne, pretože sa odovzdal úplne s milujúcou danosťou a obetavosťou celý
Bohu a jeho plánu. A Boh ho na to požehnal tak, ako nikoho nikdy predtým, ani nikoho po ňom. No a ďalej je tu taký citát od Origena, to ani neviem, kto je, keď mám byť úprimná. A on tak porovnáva Jozefa, že teda prečo bol muž spravodlivý, alebo prečo sa nazýva, a porovnáva ho s postavami z Nového zákona. Napríklad, keď Peter, možno to niektorí poznáte, keď Peter povedal On sa tu snaží v tomto Ježišovi, texte že sa pozrieť na to, že asi čo prežíval svätý Jozef, keď sa dozvedel, že panna Mária je tehotná, alebo vedel, že ona je panna a že je nevinná a že je pred veľkým tajomstvom, že asi ako sa cítil a že aby nám pomohol a sa trošku vžiť do role svätého Jozefa, čo asi tak prežíval, tak tu vyzdvihol také 3 príklady. Že vlastne on cítil takú hlbokú pokoru, že napríklad ako keď Peter povedal Ježišovi, že Pane, odíď odo mňa, lebo som hriešnik. To bolo vtedy, keď Peter bol na loďke a lovili celú noc a nič neulovili a potom nad ránom Ježiš k ním príde a povedal im, že zhodte siete, neviem kde. Na druhú stranu. A Peter ako na druhú stranu, no. A Peter ako rybár vedel, že proste o tej hodine a na tom mieste, že tam nechytia nič. A keď vytiahli tie siete, tak boli úplne plné, že sa trhali siete a nevedeli ich vytiahnuť. A vlastne vtedy Peter si uvedomil, že pred kým stojí, že stojí že toto je proste nadprirodzené niečo, a že stojí pred nejakým svätým mužom. A preto mu povedal Ježišovi, že odíď, Pane, odíď odo mňa, lebo som A takisto hriešný. sa svätý Jozef cítil, že vedel, že je pred Ďalší nejakým obrovským tajomstvom nadprirodzeným, že to je veľké Božie, čo ho presahuje. A preto sa necítil hodný, tak ako Peter, aby Ježiš vstúpil na jeho loďku, tak aj svätý Jozef sa necítil hodný, že byť súčasťou tohto tajomstva. Ďalší príklad, ktorý tu uvádza, je stotník, ktorý prišiel za Ježišom ho poprosiť, aby uzdravil jeho dcéru alebo syna. A tiež tento stotník hovorí, že nie som hodný, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo. A že uzdraví sa moja dcéra alebo syn. Takže a vlastne túto formulku používame dodnes pri svätej omši pred svätým príjmaním. Pani, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi uzdravie. Toto používame. Aby sme sa vrátili k svätému Jozefovi, prečo to tu spomínajú, že tento stotník sa cítil, že Ježiš by prišiel do jeho domu a uzdravil by, ale on sa necítil hodný, aby tento človek, ktorom asi veril, že je Mesiáš, ale vedel, že to je niečo nadprirodzené, niečo Božie, že aby vošlo pod jeho strechu do jeho domu, že je nehodný. Tak to isté aj Jozef sa tak cítil, že je nehodný toho, aby Boží syn, Božie veci boli v jeho dome. No a ďalší príklad, ktorý sa tu používa, svätá Alžbeta, keď k nej Panna Mária prišla, keď odčakala vlastne, keď bola aj tehotná svätá Alžbeta, aj vlastne Panna Mária už bola vtedy tehotná, no a keď k nej prišla, tak jej hovorí, že čím som si zaslúžila, že matka môjho pána prišla ku mne. Takže tiež vyjadruje také, že je nehodná toho, že čím som si zaslúžila. A vlastne toto sa dodnes modlíme v zdravase. A to je presne to, čo svätý Jozef, že čím som si vlastne zaslúžil, aby Boh prišiel ku mne, že tiež by bol v tom istom podobnom postoji teda. Hej, že sa cítil taký nehodný a cítil strach pred takým vstúpiť, zjednotiť sa s takým vysokým niečím svätým, s takou svätosťou. Inak v tom zdravase sa modlíme, že zdravá z Mária milosti plná Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami
a požehnaný je plod tvojho života, a tú prvú časť a toto je tá druhá časť toho, čo povedala vtedy Alžbeta. Ďalší taký veľký človek, ktorý tak hovorí o svetom Jozefovi a jeho spravodlivosti, je svätý Bazil Veľký, ktorý hovorí, že keď Jozef spoznal oboje, Márine tehotenstvo a jeho dôvod, a že to bol Duch Svätý, preto sa obával nazývať sa manželom takejto svätej ženy a preto ju chcel opustiť potajomky, lebo nechcel odháliť, čo sa v nej udialo. Ale pretože bol spravodlivý, želal si odhalenie tajomstva. Ďalší svätý, ktorý sa tu spomína v citáte, svätý Efraim zo Sýrie, alebo sírsky. Ten tu hovorí, že Jozef chcel vlastne Máriu poslať preč, alebo sa od nej odlúčiť, lebo sa bál byť nazývaný otcom spasiteľa. Sa bál, že on keby bol otcom, takže by to tak znesvetilo alebo poškvrnilo meno syna Panny. Lebo vlastne Ježiš bol synom Panny, ale že keď by mu Jozef mal byť otcom, tak on to považoval, že by to bolo také akože dehonestujúce pre to meno. Ďalší svätý Ján Chryzostom hovorí, že je skôr možné, aby žena počala bez muža, ako to, že by Mária hrešila. Tu máme takú stať, že Jozef vlastne, svätý Jozef, alebo Jozefova láska, viera, jeho pokora, spravodlivosť a zbožnosť sú také veľké, že on nepovažoval Máriu, že by mu bola teda neverná, ani že Mária bola úplne čistá a nevinná a on to vedel. Ani si nemyslel, že by mohla byť, že nejaký iný muž ju znásilnil a preto je tehotná. Takže bol úplne si istý, že Mária patrí celá Bohu a že Boh sa o ňu postará. Že dôveroval, že teda Boh sa postará o Máriu a preto ju chcel vlastne akože odlúčiť sa od nej. A tak veril proste, že Pán Boh, že sa o ňu postará, že aj o to dieťa, že o ňu by bolo postrádané, lebo ak je Boh otcom, teda veril, že Boh je otcom, takže by sa postaral ako aj o manželku, aj o matku, aj o dieťa. Aj sama Panna Mária v mystickom zjavení svätej Brigite Švédskej hovorí, že ako čo sa dialo v srdci a v hlave svätého Jozefa, keď sa dozvedel o jej tehotenstve. Takže vám to prečítam, že od momentu, keď som dala Božiemu zvestovateľovi svoj súhlas, Jozef, vidiac, že som počala z Ducha Svätého, bola som tehotná, vážne uvažoval. Nepodozrieval nič zlé, ale spomenul si na slová proroka, ktorý predpovedal, že Syn Boží sa narodí z Panny. On sa pokladal za nehodného slúžiť takejto matke, až kým sa mu nezjavil anjel vo sne a prikázal mu nebáť sa, ale slúžiť mi s láskou. Takže on... No a vlastne tento istý opis používa aj svätý Matúš vo svojom evanjeliu. Čiže Panna Mária mu zrejme musela povedať presne toto isté, čo povedala Brigite Švédskej, lebo on to nemal mať od koho iného. Lebo on proste len jedine akože od Márie to musel mať. Takže... Ja by som sa ešte vrátila k tomu predtým, lebo ľudská si tak skočila tak o 2 strany ďalej, ale mne sa tu ešte páčilo, len tak rýchlo spomeniem, že on tu hovorí, že svätý Jozef sa ako keby v tom svojom srdci tak ako keby tak bojoval, lebo veľmi miloval Pannu Máriu a
vedel, a teda keď urobil to rozhodnutie, že ju prepustí, tak sa rozhodol, že dáva Boha na prvé miesto. A teda sa rozhodol, že dá Bohu, čo je Božie. Ak si pamätáte, tak v chráme sa Ježiša pýtali, že či majú platiť dane alebo nie. A Ježiš tam vtedy presne použil toto, že sa ich spýtal, kde je tá minca. A oni mu ukazovali mincu, ktorá nebola mimochodom chrámová, ale taká tá verejná, tá, ktorá sa použila bežne pri platení. A tam bol císar, tak povedal, dajte cisárovi, čo je císarové a Bohu, čo je Božie. A tuto sa svätý Jozef rozhodol, že ide dať Bohu, čo je Božie. Ale on v tom srdci o to bojoval, lebo Máriu veľmi miloval a že tak odstúpil zo scény. A Boh videl zápas v srdci svätého Jozefa a to pohlo jeho srdcom, že on ho tak miluje, svätý Jozef, že mu to najcennejšie, čo najviac má rád, že mu to dá. A preto sa rozhodol, že ho urobí otcom viery. A to bolo to, ako Abraham obetoval svojho Izáka, teda bol ochotný obetovať a to pohlo Božím srdcom a urobil z neho otcom mnohých národov, tak táto situácia, kde svätý Jozef bojoval vo svojom srdci a že sa rozhodol dať Bohu, čo je Božie a teda, že aby bola Mária celá Božia, tak preto sa Boh rozhodol z neho urobiť Abrahama nového zákona. A aj ešte tu druhá vec, čo spomína znova aj Hieronym, aj Origen, že svätý Jozef vedel, že v písme bolo predpovedané, ešte tak ako utvrdzuje tú teóriu, že teda určite nemal pochybnosti, vedel, že Mesiáš má prísť, sa má narodiť z panny a má sa narodiť z koreňa z Jeseho a teda Jese bol otec kráľa Dávida a vedel, že Mária bola potomkom z línie Dávidovha, takže Jozef nemal žiadne podozrenie, práve že naopak videl, že tu sa naplňajú proroctvá. Svätý Jozef teda ju Svätú Máriu nemyslel si, že urobila niečo zlé a vedela, že počala z Ducha Svätého a sa bál takej svetosti. On v podstate, svätý Jozef, poďme už asi na to tak trošku ďalej, lebo tam sa to tak opakuje znova, to, čo bolo povedané. Ale takéto nové, že svätý Jozef, keď urobil to rozhodnutie, že ju prepustí, tak v podstate sa rozhodol, ako keby, že ju opustí, hej, že tu je napísané, že will become homeless wanderer, že on asi by odišiel odtiaľ, lebo vlastne v tom židovskom bolo, že keby ju podozrieval, že mu bola neverná, tak by ju musel ukameňovať. Ak by ju rozviedol, tak znova by bola na nej nejaká taká škvrna, ale on, ak by ju opustil, tak vlastne ona by ostala v tom taká, že čistá Boh by sa mohol o ňu starať, tak preto sa tak rozhodol. A že on urobil to rozhodnutie, že ju teda opustí, on sa rozhodol. A teda, ak Boh chcel, aby svätý Jozef, tu je tak pekne napísané, if God wanted him to remain in the picture, že ak Boh chcel, aby svätý Jozef bol stále ešte v tom obraze, tak mu to musel nejakým nadprirodzeným spôsobom zjaviť. A teda tu prichádza to, čo sme si už čítali v tom Matúšovi, že sa mu zjavil anjel a povedal mu, že neboj sa, syn Dávidov a tak ďalej, to sme si už hovorili. Mm-hmm. Tak preto Boh to urobil tak nadprirodzene, pretože svätý Jozef sa rozhodol, že prepustí pána manželku a teda keďže Boh počítal s tým, že svätý Jozef bude otcom tomuto dieťaťu a tak mu to zjavil nadprirodzeným spôsobom, ale potom neskôr príde ten čas, kedy svätý Jozef odstúpi zo scény, aby Ježiš mohol rozprávať svetu o svojom nebeskom otcovi. Teória zbožnosti alebo úcty nás učí, že srdce aj myseľ Jozefova mali na prvom mieste Boha. A že on dával vždy Bohu, čo Bohu patrilo. Aj teda tu bol ochotný obetovať svoju budúcnosť s Máriou, že Boh bol u neho na prvom mieste a z lásky k Bohu bol ochotný vlastne urobiť všetko. A preto ho Boh urobil novým Abrahámom a otcom, vlastne hlavou svätej rodiny
a otcom Ježiša Krista a postrachom démonov a našim duchovným otcom. A jeho duchovné deti sú také početné ako hviezdy na nebeskej oblohe. A Boh ho urobil duchovným otcom nového stvorenia. To, čo Marcelka teraz hovorila. Ako Abraham bol otcom starého zákona, starej zmluvy, tak Jozef je duchovným otcom nového. Ja by som to už teraz tak pomaly uzavrela takým tým, čo tak na konci, že tento náš duchovný otec, svätý Jozef, nás učí, aby sme nekonali unáhlenie, ale aby sme všetko prinášali, zvlášť keď máme nejaké komplexné situácie alebo ťažké situácie, všetko prinášali v modlitbe Bohu a čakali na také Božie vedenie a Božie svetlo. A ešte takú ďalšiu vec, tu píše, že je veľmi dôležitý taký čistý úmysel mať pri našich rozhodnutiach. Je tu taký citát, je taký dlhší, ale je tak len z neho tak trošku niečo vyberiem od Stanislava Papčinského, že tak ako svätý Jozef hľadal také riešenie, aby sa nepokazila povesť Panny Márie pri tom jeho rozhodnutí, tak aj my, keď sme v nejakej situácii, že aby sme tak v tichosti posúdili, neotvorene, a aby sme to posúdili takým spôsobom, a aby ani naše svedomie nebolo nečisté, ale aby sme ani nepošpinili meno toho druhého človeka, aby sme ho nejakým spôsobom neublížili. A s týmto asi si tak prosme teraz, možno tak modlíme trošku na záver, že Pani Bože, nauč nás všetky naše situácie, všetko, čo prežívame, prinášať Ti v modlitbe. Daj nám svoje svetlo, daj nám svoje vedenie. Pomôž nám aj tak aj očisťovať naše mysle a naše srdcia, aby sme s čistým srdcom, s čistou mysľou poznávali Tvoju vôľu. Daj nám silu a ochotu a aj takú kreativitu, aby sme ju dokázali plniť takým spôsobom, aby sme sa my nepoškvrnili a aby aj tí okolo nás, aby sme neubližovali ľuďom okolo nás, ale práve naopak, aby sme tak rástli v láske k Tebe a k druhým a pomáhali si v tej láske navzájom. Amen. Amen. Dnes sme mali také 3 dni po sebe, že a podľa mňa mi príde tento Father Kalovej taký neľútostný, že to dáva také 16-stránové state 3 dni po sebe, tak ale už zajtra pozajtra by mali byť kratšie, tak ďakujeme tým, ktorí ste s nami vydržali, že ste tak pretrápili tieto dlhé a teším sa na zajtra. Prosím vás o vaše modlitby za nás, my sa modlíme za vás. Svätý Jozef, oroduj za nás. Modlitba zasvetenia sa svätému Jozefovi. Ó, drahý svätý Jozef, na Tvoju česť sa zasvecujem Tebe a odovzdávam sa Ti, aby si bol vždy mojím otcom, mojím ochrancom a mojím sprievodcom na ceste k spáse. Vypros mi väčšiu čistotu srdca a vrúcnú lásku k vnútornému životu. Daj, aby som podľa Tvojho príkladu mohla konať všetko na väčšiu slávu Božiu, v spojení s najsvätejším srdcom Ježiša a nepoškvrneným srdcom Panny Márie. Ó, blahoslavený svätý Jozef, oroduj za mňa, aby som raz mohla mať podiel na pokoji a radosti z Tvojej svätej smrti. Amen.